o zajkovi Kupkovi. Aký bol len roztomilý zajko Kupko. Srsť mal ako z hodvábu, očká ako svetielka, ušká ako dva lupienky. Bol samý smiech, samé panáčikovanie. Celá hora mala veru rada zajka Kupka. S každým chrobáčikom, s každým stebielkom trávy sa Kupko porozprával. Na zdravie sa popýtal, labkou pohladkal. Veľmi dobrý zajko to bol. Raz k nemu priletel kmotor Havran. Juj, to som si fajne zalietal, Kupko, vraví zajačikovi. To ti je také pekné v teplom vetríku pod slniečkom. A ja by som chcel lietať, kmotor, drankal Kupko. Zajace predsa nelietajú, namietol múdry Havran. Každý nech sa drží toho, na čo bol stvorený. Vezmite ma so sebou, kmotor, až poletíte, prosil Kupko. A veľmi pekne sa pritom na Havrana pozeral. Maličký som, ľahučký, ani ma nepocítite, naliehal zajko. Čo mal Havran robiť? Mal Kupka rád. Na druhý deň ráno teda Kupkovi hovorí: Posaď sa na mňa, poletíme. Kupko zvískol, od radosti nôžkami zadúbkal, hop a sedel na Havranovi ako na koni. Frrrr, a už leteli ponad horu. Zajkovi sa trochu motala hlava, ale potom sa mu to veľmi páčilo. A na druhý deň zasa. A na tretí opäť. A potom každý deň poletoval s kmotrom Havranom. Lenže počase zajko Kupko spišnel. Hlavu hore nosil, nožtek nad inými zajačikmi ohrňal. Žiaden zajac nelieta, iba ja, vystatoval sa na fúkanie. Mám ja veru Havrana panoša, robí mi vo vzduchu tátoša. Ak sa mi znepáči v lese, k slniečku hore ma nesie. So žiadnym zvieratkom sa už nezhováral, bol príliš hrdý, že lietal a že na neho druhé zajace iba z dola pozerali. A znova lietali. Rýchlejšie, kmotor, rýchlejšie, nabádal teraz Havrana. Chcel sa chvastať, ako rýchlo lieta. Spadol by si, Kupko. Nespadol, len rýchlejšie leď. No Havran nechcel. A tak si Kupko uplietol korbáč a keď kmotor odmietal lietať rýchlejšie, švihol ho tak, až to Havrana zabolelo. Takže ty takto, pomyslel si Havran. Počkaj, ja ťa naučím. Zniesol sa nad rybník, zatrepotal mocne krídlami a zhodil Kupka do vody. Len to tak čľaplo, ako sa nad ním zavrela hladina. Horko ťažko sa vyštveral na breh. Bol celý premáčaný. A Havran sa mu smial, smiali sa mu i žaby, dokonca aj malé žubrienky sa mu posmievali. Celý zahambený bežal do hory, kde sa sušil vo svojej chalúbke. Ešte aj dnes sa mu ostatní zajkovia smejú a pokrikujú na neho: Kupko, a kedyže zas budeš lietať? Lenže vtedy Kupko radšej hneď utečie.